Tak toto je ideálny vianočný darček pre každú ženu. A o čom je reč? Žienky, prišiel mi takýto nádherný balíček, úplne už vianočne zabalený zo stránky Daisy Silk. Táto stránka má na výber rôzne hodvábne kúsky, šaty, tielka, sukne a ja som si práve vybrala jednu maxi sukňu. Takže poďme si balíček spolu rozbaliť a ideme vymyslieť nejaké outfity s tou sukňou. Tak ja už mám na sebe tú sukňu a skoro som odpadla z toho strihu, z tej kvality. To ako dokonalo mi sedí, úplne ten materiál, to je ako keby som mala na sebe nejaké nebo. Ja mám doma strašne veľa takých tých saténových sukničiek a musím povedať, že to sa vôbec nedá porovnať. Táto sukňa má ultra príjemný taký chladivý materiál. Strašne mi páči, že má v pase tú gumu, že je to také pohodlné, sedí mi ako uliata. Ja mám veľkosť S. Vybrala som si teda farbu šampaň, podľa mňa to je taká fakt, že prirodzená zlatá farba, ktorá sa bude hodiť jak k bielej, tak k čiernej a k rôznym takým elegantným outfitom. Ešte vám dám takú 360 otočku, podľa mňa tá sukňa sedí ako uliata. Ja mám dokonca dneska tmavé spodné prádlo a nič nepresvíta. V popisku si nájdete zľavový kód na 15% dole a musím povedať, že ja sa neviem dočkať, až si túto sukničku zoberiem na nejaký vianočný večierok.